Dobre, takže čaute lidi. Ako chcel Petard SK to dlhšie video, tak bude. Niekedy bude. Ale teraz, ako neviem úplne, teraz nebude. Ale niekedy ho urobím. Takže rozšíril som svoju zbierku odpadu, hej. Tam ten generátor mám, aj ten bicykel. Dixir sa ma ešte pýtal, že tu na YouTube, že nech zoberiem panvicu. Ja tú panvicu mám. Tu je tá panvica, pod tým položená. No, takže išiel som zbierať zasa nejaké hovadiny. Zobral som tieto tu dve stoličky. Hej, boli len tak pohodené, tak reku, že ich zoberiem. Hej. Potom som zobral tento tu kôš. Kôž na prádlo je to asi, neviem úplne čo to je, ale asi kôž na prádlo. Hej, tu je to aj také, vy to úplne nevidíte. No tu je to takto zašpinené aj trochu. Potom takýto trojzubec. Ja sa čudujem, že ho niekto vyhodil. Naozaj nie je ani špinavý. Pozrite, aký je čistý. Čudujem sa, že to niekto vyhodil. Tak som to zobral. Tento satanský trojzubec, hej. Potom som zobral aj takýto črep. Z nejakej vázy asi. Žltej, hej. Potom takéhoto nejakého halka, hej. S takým krkom. Hej, asi mu ho niekto vykrútil. Ja neviem. Aj ruku to nemá, aha. Potom takto pištol zalepenú som zobral. Takto brokovnicu som zobral, to je v poriadku na rozdiel od tej pištoli, ale však vidíte. Vy vidíte, vy ste rozumní. No a ešte takúto mucholapku. Tu si nehávam. A to je asi tak všetko. A niekedy urobím aj to dlhšie video. Tešilo ma.